Trénuješ ako titán? Ja tiež. Preto sa na vás teším 5. decembra, večer, v Partizánskom. Bude vypredaná celá športová hala. 5. decembra večer, športová hala Partizánske. Ja sa teším na vás, vy sa tešíte na mňa, teším sa na hlavných headlinerov večera. Ja sa teším hlavne na vás, na Partizánske, pretože vás milujem. Partizánske! Ja sa teším na vás, teším sa na celé Partizánske. Večer Titanov, Partizánske večer.